Ne? Ukáž nám ústnu dutinu. Zuby, zuby, zuby. A idem ja. Zasmejlovať ty si, chápeš, natočená. No a pustíme hudbu a ideme tancovať všetci. Ondrej, dávaj head, chápeš. Jako dali tyčinky aspoň. A večer, jak bude, tam mi ideš. Chápeš, nie? Dáde, čo ty povieš pre kameru? A tak spravíme taký efekt, jak Majka, chápeš? Is the bush, bush. No ideme tancovať, ale všetci. Máte David. Máme. Musíš také. Baby, počkaj. Chápeš, chápeš, čau. Teraz mám ruky rukaté, zahrajú, ideme tak, aha. To viem. Hani, máme prekvapenie pre teba. Takýto vyvrhel. Stáva mi, čo ty povieš? Majka vysiela ťa, chápeš? Ideš. Hani, môžem ťa snímať celú? Poďme tak naraz nohy. 3. Áno. A my. A hop. 2. Videl som všetko. Chápeš, aké fajky. Kde idete? Nie, tam ešte nechoď. Ešte teraz začíname party. Hani, tak sa tešia. Budete zajtra na STV 2. OK. No, počkaj. Iba na CDčka tu máš? Hej. Čau. A ideme. A monster si ide tu. Hani. Nech mám na to povedať. A to kde tak bolo? A to kde? Katka, katka. Katka veľká, katka veľká. Come on. Ah, yeah. Čau. Zoznamujeme. Jaký? Čau, Rišo. Čo tu mokré, to už udielame. No, raz to ideš. Čau. Ela, ahoj. Ela. A čau, chápeš, a ja som kto? Čau, sa zoznamíme. Čau, dobrý, Ale vidíš tvoj Julko. Čau. Dobre, a mne si nedala, ani nám si sa nevyboskala. Dobre si dneska ideš, chápeš? Ale tu už poznáš, chápeš, čo tam. Doma sú palacinky. Teraz počujem. To máme ticho. Keby bolo niečo.